Vítam vás pri sledovaní 1. oktobrového magazínu. Pripomenieme si v ňom mesiac úcty k starším. Navštívime základnú školu Ivana Bukovčana a zašportujeme si spolu so žiakmi základnej školy Pavla Horova. Prajem vám príjemné sledovanie. Október, mesiac úcty k starším, si pripomenuli aj naši seniori. Mestská časť v spolupráci s Istra centrom pripravila pre nich hudobný darček. V Devínskej Novej Vsi podľa posledného sčítania obyvateľstva žije aktuálne približne 2000 dôchodcov, teda ľudí nad 65 rokov. Seniori sú v našej mestskej časti silnou a dôležitou komunitou a každý rok počas októbra, mesiaca úcty k starším, je pre nich pri tejto príležitosti pripravený aj program. Tentokrát sa konal v 1. oktobrový deň v Istra centre. Toto je podujatie, ktorým si každoročne chceme úctiť všetkých našich seniorov, ktorí nám celý život odovzdávali svoje skúsenosti a vedomosti. A myslím si, že všetci my mladší musíme im byť za to vždy vďační. A toto je taká malá možnosť, ako sa im týmto spôsobom poďakovať. A čo je najpodstatnejšie asi k mesiacu úcty k starším, je to, že nemal by to byť len mesiac. A mali by sme celý rok myslieť na tých našich starších obyvateľov. A hovorím skôr narodených, ktorí aj viac pamätajú. Myslím si, že tá úcta je nielen tým, že ich pustíme si sadnúť v autobuse, ale tá úcta by mala byť v prvom rade v nás a úcta by mala byť k tým skúsenostiam, ktoré seniori majú. Program podujatia v Istra centre, ktorý na schôdzi schválila Jednota dôchodcov Slovenska, bol určený pre širokú verejnosť. Ako účinkujúcich sme tentokrát zvolili zoskupenie, ktoré prvýkrát hralo v Devínskej Novej Vsi asi pred 25 rokmi, a našli, títo muzikanti si tu našli svoju klientelu a vždy sa sem veľmi radi vracajú, pretože je tu dobré publikum a konkrétne je to Borovienka z Lančára. Kapela pochádza od Vrbového a hrajú tradičnú dýchovú hudbu, ale prekvapili aj chorvátskymi piesňami. Dokonca niektoré tie piesne, ktoré poznajú aj pôvodní obyvatelia Devínskej Novej Vsi, Chorváti z Devínskej, a viaže sa k tomu taká milá spomienka, keď tu boli pred tými 25 rokmi prvýkrát, tak medzi rečou padla taká myšlienka, že sú pozvaní hrať do Chorvátska, že či, keďže sme chorvátska obec, či nemáme nejaké piesne. Ja som im vtedy poskytol chorvátsku etnomuzikológiu piesní, kde bolo asi 400 piesní, ale aj niektoré som im označil, že tieto poznáme aj v Devínskej Novej Vsi. A oni sa tie piesne naučili, naštudovali ich a potom mi volali, že mali obrovský úspech aj v Chorvátsku a vždy s tými piesňami majú samozrejme úspech aj tu v Devínskej Novej Vsi. Na koncerte nechýbala ani vedúca, ktorá u nás vedie seniorský klub. Spolupráca s Istra centrom v tomto smere sa mi veľmi páčila a program dýchovej hudby, ktorý je blízky našim dôchodcom, našej vekovej kategórii, očaril asi každého, kto tam bol, o čom svedčí teda ohlas, ktorý bol po. A keď už sa rozpráva o októbri ako mesiaci úcty k starším, tak tohto roku my v Devínskej budeme mať celý mesiac plný fantastických podujatí. V októbri si síce našich starších pripomíname, ale nemalo by to byť len o tomto jednom mesiaci. Ak sa budeme pýtať starších na názor, ak budeme aj ten názor pretavovať do reálneho života, ak si dobré rady vezmeme k srdcu, tak to miesto v našom spoločenskom živote seniori určite budú mať. Prvýču, prvýču,